Moja indícia je po kvapkách. Ja po kvapkách? Nie, nie, nie. Ja pekne, normálne. Pekne, po pohár, po fľaške. Kinologička! Nie. A ty čo kričíš na mňa? Môžeme sa tešiť, že tajným hosťom je dáma, ktorú môžeme vydávať aj na televíznych obrazovkách. Áno. Kto u nás ešte nebol proste? Ja nejde, sa bojím. Keď mi Miško nedáme, no tak ja tu môžem... No a už je to tu, toto sú také... Zase sa mi niekto nebude zdraviť na chodbe. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.